Nadúvanie, pocit ťažoby po jedle, nepravidelné vyprázdňovanie. Keď čreva nepracujú plynule, telo to dá najavo. Preto sme vytvorili bylinnú zmes hrubé črevo, jemnú, ale účinnú podporu tráviaceho systému, ktorá prináša úľavu, harmonizuje a podporuje prirodzený rytmus čriev. Naša zmes obsahuje kombináciu osvedčených bylín. Púpava lekárska harmonizuje tráviace procesy a pomáha telu k pocitu ľahkosti. Rebríček obyčajný vyrovnáva vnútorné procesy a podporuje rovnováhu spodnej časti tráviaceho traktu. Skorocel kopiovitý sa stará o sliznice a zjemňuje účinok celej zmesi. Fenikel obyčajný uľavuje pri pocite ťažoby a jemne stimuluje črevnú činnosť. Meta pieporná osviežuje a prispieva k pocitu čistoty a uvoľnenia. A ľan siatý prirodzene podporuje pravidelné vyprázdňovanie a udržuje zdravý rytmus čriev. Bylinnú zmes zakúpite na auradecor.sk.